Ja by som skôr pichla niekoho slabšieho o 5. Hop. Poď, poď. I'm gonna get into horses. Dobre, Noemi. Aj deti. Pomaličky si dáme pani na pracovník oťaž. Dobre. Takže ideme 3 sekundy. Dobre, zatiaľ si tak do obidvoch strán rozpracujte. A to za kedy zistíme, že? Keď porozmýšľam. A dojdu ani nedojde. Čakaj. Ja sa budu pustiť. Na čo sa hrá? Už maj výber. Zvendy? Zrazu. To je také prílišné. No, na ty, kedy si ju chceš zobrať? Áno.